Ja som veľmi rád, že tu spolu a spolu aj s Alžbetou dnes môžeme byť, pretože Alžbeta patrí ku Košiciam, k Slovensku a k spoločenstvu tých, ktorí vnímajú život ako službu. Patronka chrámu a svetica spred vyše 800 rokov slúžila slabým, chorým, núdznym a stala sa aj symbolom a inšpiráciou. Ja verím, že aj tento vlak, ktorý bude nosiť meno Alžbeta, bude slúžiť dobre, spoľahlivo všetkým, aj tým, ktorým hovoríme handicapovaní alebo postihnutí, pretože je moderný, ale uspôsobený na bezpečnú, kvalitnú, komfortnú, rýchlejšiu prevádzku. To nie sú prázdne slova, ale veľmi dôležité kvalitatívne zmeny, ktoré slovenské železnice, respektíve železničná spoločnosť Slovensko, postupne nadobúda ako realitu. Áno, je to štvrtý vlak, bude ich spolu 10. Možno, že to je pekné číslo, ale k ním pribudnú aj ďalšie, menšie skupiny, ktoré spolu vytvoria a obnovia celú veľkú skupinu nových prímestských a regionálnych vlakových jednotiek na Slovensku.